Cenu Michala Polovního za fair play dostal útočník HK Nitra v predchádzajúcej sezóne Richard Lelkeš. Ocenenie si prevzal počas štvrtkového zasadnutia Rady Slovenského zväzu ľadového hokeja v bratislavskom Double Tree by Hilton. Lelkeš dostal cenu fair play za gesto v šiestom finále Tipsport Extraligy medzi Nitrou a Košicami. V úvode tretej tretiny po súboji Nitranov Richarda Lelkeša a Petra Ordzovenského s Petrom Sojčíkom sa rozhodol hlavný rozhodca Peter Jonák poslať na trestnú lavicu košického útočníka, ktorý mal podľa jeho názoru zasiahnuť Ordzovenského vysokou hokejkou. Lelkeš však výrok arbitra poopravil a priznal, že spoluhráča trafil on.